Však to je absolútny nezmysel. Nie je. Zdá sa, že severná časť vinohradu má trochu iné podložie. A preto dozrieva trochu neskôr. Treba to brať do úvahy. Ja neviem, prečo si to doteraz nikto nevšimol. Prepáč, ale vždy sme to robili takto isto. No a celý čas ste to robili zle. Hm. Přesne tak. Milica má pravdu. Ježišmaria, ďalší kibic. Ja mám rád, tu si hockto príde a rozdáva rady. Ježiš, ja milujem tých odborníkov, ktorí si to naštudujú na internete za 5 minút a potom tu rozdávajú rozumy. Nehnevaj sa. Videl som. A ja si tu nenechám do seba robiť srandu. Dovi. Sem už si hockdo príde a začne rozdávať rady. Keď ho človek neberie vážne, tak je tu celkom zábava. Zase o dôvod víc zústať diel vo vinem. No a neviem, či by ma práve Jonáš presvedčil, keby som o tom premýšľala. Přemýšľala ste? O čom? O naší nabídce.